Tak minimálne čas pod 51 sekúnd to mal byť. Toto je naozaj slabý výkon z môjho pohľadu, ale technicky to bol vydarený beh, rytmicky mi naozaj všetko vyšlo a keď som videl na časomieri 51.16, zostal som naozaj dosť sklamaný, ale bohužiaľ takto to je, dneska som naviac nemal. Čiže nikde na žiadne prekážke nedošlo k nejakej chybe, aj krokovo to vychádzalo všetko, jak malo? Krokov to bolo tentokrát v poriadku, tento rok som už dvakrát bežal aj rytmicky zle a s lepším časom, takže naozaj som nečakal, že to bude nad 51. Prepodobne si chcel aj nejak si pomôcť možno v rankingu a podobne, tak toto asi teda nakoniec tento cieľ nevyšiel nejako. Čo ďalej? Kde to budeš chcieť nejak nahradiť? Tak v podstate majstrovstvá Európy sú do rankingu zbytočné podujatie, pretože ak nie som v 12, tak absolútne žiadne body nezískam. Takže z tohto pohľadu nič a čo ďalej? Sústredil som sa momentálne na tieto jedny preteky, takže nejako to nemám ďalej naplánované, ale určite majstrovstvá Slovenska sú o 3 týždne, takže budem sa snažiť čo najlepšie na ne pripraviť, aj keď úplne som dosť vyčerpaný.